OK, dámy a páni, samozrejme všetkých troch najlepších tu máme medzi nami, ktorí sa aj predstavia tu na pódium úplne live, teda naživo. Ako prvý sa predstaví DJ J-Sly. Takže poprosím potlesk pre tohto DJ-a, DJ J-Sly, poď medzi nás. Potlesk pre ňou, pretože on si to určite zaslúži. Dámy a páni, DJ J-Sly, teraz absolútne naživo sa predstaví. Dobre sa pozerajte, dobre to počúvajte, pretože takto sa to má robiť. Ste pripravení? OK, dámy a páni, toto je DJ J-Sly naživo pre vás.
DJ Slay, ktorý skončil samozrejme na 3. mieste v rámci súťaže majstrovstva mixovania Slovenskej republiky. OK. Na druhej strane, po mojej pravici, sa predstaví DJ, ktorý, ako ste už sami dobre počuli, videli. Toto je, dámy a páni, najlepší DJ v rámci Slovenskej republiky, čo sa týka mixovania voľného štýlu. Dámy a páni, toto je DJ Sven zo Žiliny. Potles pre ňo, prvé miesto. DJ, si pripravený, Sven? Ideme na to? OK, môžeme ísť na to, takže dámy a páni, treba povzbudzovať, potles všetko, čo máte v sebe. DJ Sven, ideš na to. Once again, into my house and up.
situácii, ktorá vládne v našej krajine. Jasné. OK, obrovský podles, dámy a páni, toto je DJ Sven, samozrejme prvé miesto v mixovaní. Sven, poprosím ťa, poď sem ku mne, chcem si dať jednu otázku, takú krátku otázku, samozrejme, aby si v podstate tu na ľuďom povedal. Chcem sa ťa prosím ťa opýtať, ahoj, ináč, čau. Nazdar. Chcem sa ťa opýtať jednu vec, prosím ťa, predstav nám, ako dlho trvá nacvičenie si takéhoto setu, mňa to veľmi zaujíma. Teraz som ti nerozumel, lebo počujem. OK, takže ešte raz. Chcem sa ťa prosím ťa opýtať, že ako dlho ti trvá nacvičenie takého setu? Poďme nejaký čas, týždeň, 2 mesiac, rok, 2. Tak v podstate, ja neviem, za týždeň sa to dá zvládnuť, no v podstate najdôležitejšie je to vymyslieť a potom už to trvá, neviem, pár dní. No človek už keď má nejaké základné tie skills, tak už to dlho netrvá potom. Jasné, OK. Ešte jedna otázka posledná, povedz nám nejaké predstavzatia, čo by si chcel dosiahnuť v živote, chce sa niekde posunúť, alebo ako je to s tebou? Čo by som chcel dosiahnuť? Chcel by som hrať na čo najlepších parties, čiže to je v podstate môj taký najbližší cieľ a produkovať sa vydať ešte. To mám tiež teraz najbližšiu takú metu. OK. Takže ďakujem, dámy a páni, toto bol DJ Sven. Prvé miesto, obrovský potlesk pre tohto človeka, toto je najlepší DJ mixovaný v rámci celého